Existuje niekto, o kom možno povedať, že pozná budúcnosť? Môžeme veriť vešťcom, mystickým číslam, hviezdam. Čo napríklad Nostradamové proroctvá? Existujú predpovede, ktoré nám pomôžu odhaliť tajomstvá budúcnosti? Na začiatku 20. storočia boli ľudia plní optimizmu. Verili schopnostiam vedcov a ich prognózam. Verili, že možno zabrániť katastrofám, ktoré sužovali Zem v minulých dobách. Napriek tomu, že veda a jej vynálezy nám uľahčujú život, jej úspechy a výmoženosti neprinášajú vždy očakávaný výsledok. A my si začíname uvedomovať aj celý rad menej príjemných dôsledkov ľudskej činnosti. Môžeme sa na niekoho v otázkach budúcnosti naozaj spoľahnúť? Ak by vám niekto presne opísal udalosť, ktorá sa odohrá o 35 rokov a dodržiavanie pokynov predpovede by vám zachránilo život vo vojne, mali by ste o takýto zdroj informácií záujem? Ak by som vám dokázal, že ten istý zdroj obsahuje aj predpovede týkajúce sa vašej budúcnosti, zaujímalo by vás to? Vypočujte si nasledujúci príbeh. Židia sa práve vzbúrili proti rímskej nadvláde. Vo februári roku 67 vyslal cisár Nero generála Vespasiána, aby v židovskej provincii opäť nastolil poriadok. V priebehu roka sa vojvodca prebojoval celou Galileou a napokon obklúčil Jeruzalém. Do 5 mesiacov Rimania mesto dobili. Chrám zhorel, väčšina obyvateľov bola povraždená a takmer všetky mestské múry boli zborené. Zostali tu len 3 veže Herodesovho paláca a kus hradieb. Ježiš predpovedal skazu Jeruzaléma a učeníkom hovoril o znameniach, ktoré tomu budú predchádzať. Vďaka týmto radám mohli Ježišovi nasledovníci mesto ešte pred obklúčením opustiť. Vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do hôr. Tí však, čo budú dnu v meste, nech z neho odídu, a tí, čo budú na vidieku, nech doň nevchádzajú. Ešte pred obklúčením Jeruzaléma prúdili doň ľudia hľadajúci útočisko pred nebezpečenstvom. Židia a kresťania naopak práve v tom čase mesto opúšťali. Jeden vtedajší historik píše, že kresťania utekali cez Jordán a odtiaľ asi 80 kilometrov na sever do mesta Pela. Ako však vedeli, kam majú utiecť? Evanjelisti Matúš, Marek a Lukáš zaznamenali posledné rady, ktoré Ježiš dal svojim učeníkom. Možno práve vtedy stáli učeníci na Olivovom vrchu, pozerali cez údolie na Jeruzalemský chrám a obdivovali jeho krásu. Koniec koncov bol to jeden z divov starovekého sveta. Ježiš však učeníkom povedal: Prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni. Všetko bude zborené. Skutočne sa tak stalo. Jeruzalém i s jeho chrámom po 4 rokoch obliehania zničili. Z najvierohodnejšieho historického prameňa môžeme čítať: Cisár prikázal, aby celé mesto spolu s chrámom bolo zrovnané so zemou. Jozefus Flavius. Keď si učeníci vypočuli Ježišovo rozprávanie o osude chrámu, stotožnili jeho zničenie s koncom sveta. Lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia: Ja som Kristus, a mnohých zvedú. Prvých kresťanov chránilo pred falošnými mesiášmi Kristovo varovanie. Je pozoruhodné, že aj v našej dobe za posledných 20 rokov zomrelo veľa ľudí, pretože uverili falošným mesiášom. Ježišova predpoveď sa naplnila.
Tu sa odohrala jedna z najtragickejších udalostí roka. Americké úrady varovali pred zvláštnou náboženskou sektou v Texase. Hneď na to sa začalo 51-dňové obliehanie budovy, kde sa nachádzal vodca sekty David Koresh a viac ako 100 jeho prívržencov vrátane detí. Zodpovední za priebeh akcie sa rozhodli budovu zapáliť a dostať tak členov sekty von. Nepodarilo sa to a tak v polovici apríla FBI zaútočila znova. Obliehanie sa skončilo tragicky. Z celej komunity zostali iba obhorené telá. Väčšina členov vrátane Koreša zahynula. Budete počuť vojnový rik a chýry o bojoch, lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Vojnové udalosti sú v dejinách častým javom. V 20. storočí sa však zdokonalila ničiaca sila zbraní, ktorá môže doviesť ľudstvo k celkovej skaze. Dnes môžu ľudia, ktorí sú vzdialení od dejiska vojnových udalostí tisíce kilometrov, ovplyvniť priebeh konfliktu. Takisto nie je nič nezvyčajné, keď sa do vojny, ktorá prebieha na jednom konci sveta, zapoja krajiny z úplne opačného konca zemegule. Príkladom je napríklad vojna v Kosove, do ktorej zasiahli tak európske krajiny, ako aj Spojené štáty. Dôsledky vojnových udalostí sú v 20. storočí katastrofálnejšie než kedykoľvek predtým. Čiastočne k tomu prispela aj nová technológia, ktorá umožnila armáde rýchlejší presun, prekonanie väčších vzdialeností, možnosť sústrediť viac armád na jednom mieste. Priniesla so sebou aj obrovskú ničivú silu nových zbraní, striel, kanónov, rakiet a samozrejme rozvoj leteckých síl. Vojna dnes v sebe ukrýva obrovský ničivý potenciál. Chcel by som zdôrazniť dve skutočnosti. Poprvé, udalosti, ktoré sa budú odohrávať na konci, nepovedú k lepšiemu. Svitaniu bude predchádzať strašná noc. A po druhé, napriek tomu, že sa nepríjemné udalosti objavovali v priebehu celých dejín, v budúcnosti nadobudnú na intenzite. Rozvoj technológií totiž v mnohom prispieva k zvýšeniu možností katastrof. Všetko svedčí o obrovskom náraste strašných udalostí. Miestami budú hladomory a zemetrasenia. Médiá ustavične prinášajú nové a nové správy o prírodných katastrofách z celého sveta. Občas nás to desí. Mnohých z nás už ale pohľad na zrútené budovy, na hladné deti a rodiny, ktoré prišli o svoj domov, dávno nedojíma. Zvykli sme si. Znepokojujúce však je, že tieto udalosti sa objavujú stále častejšie a na nových miestach. Zemetrasenie o sile 6,6 stupňa Richterovej stupnice zasiahlo husto osídlenú oblasť. V roku 1994 pocítili ľudia v Los Angeles ľahké chvenie pôdy. Našťastie však nešlo o veľké zemetrasenie. Iba málo prírodných javov nás desí viac ako zemetrasenie. Tí, čo ho zažili, nikdy nezabudnú na hrôzu, ktorá ich zachvátila, keď sa im začala pohybovať pôda pod nohami. V Číne si vedú záznamy o veľkých zemetraseniach už niekoľko tisíc ročí. Pri niektorých zahynulo až 500 000 ľudí. Podľa Ježišových slov bude zemetrasení v čase konca pribúdať. Tu je zoznam najväčších zemetrasení v tomto storočí. Bez pochyby ide o veľmi ohromujúce údaje. Budú však zemetrasenia skutočne pribúdať? Väčšina zemetrasení je spôsobená pohybom zemských dosiek, ktoré do seba narážajú.
V minulosti sa dosky pohybovali pomerne konštantnou rýchlosťou, ale máme dôkazy o tom, že v ešte vzdialenejšej minulosti sa ich pohyb zrýchľoval. Nemáme záruku, že k zrýchleniu pohybu nedôjde znova bez akéhokoľvek predchádzajúceho varovania. Je teda možné, že počet a intenzita zemetrasení v budúcnosti skutočne vzrastú. Nevieme, čo všetko sa môže stať. Súčasná veda v porovnaní s Ježišovou dobou dáva odlišnú odpoveď na otázku, čo je príčinou zemetrasení a hladomoru. Je pozoruhodné, že pokiaľ ide o predpovedanie konca sveta, vedci a ekológovia vzali na seba úlohu, ktorá by sa skôr hodila učiteľom náboženstva. Príkladom je stránka na internete o indikátoroch stavu sveta, sponzorovaná inštitútom Millennium. Austrália je najsuchší kontinent. Zásoby vody sa ustavične zmenšujú a situácia sa stáva kritickou. Na mnohých miestach v Austrálii vody ubúda. Týka sa to rieky Mary Darling, ale aj niektorých riek pri pobreží. Takže sa zdá, že v niektorých častiach Austrálie budeme čeliť nedostatku vody. Nede len o množstvo vody, ale aj o jej kvalitu. Objavujú sa v nej pesticídy, ktoré sú výsledkom poľnohospodárskej činnosti. V tomto smere sú najväčšími znečisťovateľmi farmy na výrobu bavlny. Voda sa zatiaľ dá piť v Austrálii takmer všade. Ľudia nie sú vystavení nebezpečenstvu. Znečistená voda však predstavuje zvýšené riziko pre živočíchy, ktoré v nej žijú. Kvalita vody sa podstatne zhoršila a teraz máme problémy so životným prostredím. Je veľmi ťažké vrátiť všetko do pôvodného stavu. A aby som bol úprimný, nie som si veľmi istý, že sa to v budúcnosti vôbec podarí. Vyrobilo štúdio Nádej.